nejaké obrázky? Tu je pec, veď my sme v domčeku! Haha! Musíme rýchlo zavolať našich kamarátov. Ale ja som tu. A ja som tu tiež. Ale ja som tu bol furt. Nie, ja som tu máš pod. Ja som tu máš pod. Ja som tu máš pod. Už je to na dobrej ceste, už vie, kde sme približne v príbehu. Takže ešte sa tu bol vzerať. Čo tu máme? Máme tu... Áno, moderné kurivaky. To je to nejaká ľudka. Fíha. Máme tu aj odklad. Máme tu jedno dieťa. Máme tu milión detí. Máme tu rozhlas. Aha, my sme vlastne v nejakej dedine. A máme tu... Tu je... Čo je tu? Tu je strecha. Tu je strecha. Tu je nejaký komín. Tu sú nejaké dvierka. A toto je čo? Fíha. Denný rozpis najstrašnejšieho rozprávkového zbojníka. Aby čo nezabudol. 7.00. Zabudím sa. 7.15. Zabudím sa. 7.45. Idem sa napiť vody a zaspím. 8.00. Zabudím sa. 8.15. Reňakujem. 8.30. Vám pobyte, ale tam kľúče. 8.45. Krmím svoju zlatoriničku. 9.13. Stašil som kľúče. 9.42. Zistím, že nemám žiadnu zlatú rybičku. 10.02. Otvorím dvere a idem vykrádať rozprávky, ktoré som už 1000 krát vykradol. 10.30. Cestou tam okrádavali krmezlíkov. 10.48. Vykrádam dané rozprávky. 13.00. Vraciam sa domov a cestou robím zlevá s krmezlíkom. Ale aj ste, buďte, kde, nie, nie. 16.45. Som blízko na bola. 16.46. Podkýram sa o šliváka. 16.47, čo? Ďaba! 16.47, nevíte náhodou, koľko je hodín? Počkaj. Mne totiž hodinky ukazujú... 16.48. 16.48? Čiže už by tu mal byť, že? No schovaj sa. No, schovám sa? No. Dík za radu. Ja mám pokazené hodinky, oni mi ukazujú iba, že 4 kopy a pol znamienka, no... Počkaj. Nesmieme odláhnuť v panike. Zoberieme všetci rozum do hrsti. A rozmýšľame. Čo budeme robiť? Tu na niekto múdry to už povedal. Čo budeme robiť? Schováme sa, jasné! Tak, počkaj, ja to zorganizujem. Tak, kohutisko, ty sa schovaj, kam schováme kohuta? Hore. Hore, pod strechu. Kohut pod strechu, dobre. Kam schováme raka? Do komína. Udený rak? To nebude fungovať. Kam ho dáme? Do vázy? Váza. Vázohrniec. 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 Dáme ho do lavora z vody. A počkaj. Kam schováme vola? Ale on už je v taštičke. Za dvere. Dobre, schováme ho za dvere. Kôl, teraz dôležitá herecká akcia. Zahrajme kľúčku. Tak, super. Dobre, čo tu ešte máme? A, máme tu kačku. Kam schováme kačku? Kačku. Na dúb. Do nadúbku schováme kačku. Môžeme to skúsiť, ale inokedy. Dobre? Tak čo, nejaký nápad? Točíš mi? Viete čo? Ja mám nápad. Kačku dáme. Čo je toto? Skoro. Kufrík. A v kufríku je stôl. Takže kačku dáme pod stôl. A tak sem. A ja? Ja sa schovám kam? Presne tak. Ja sa schovám do WC. Tak. Ale teraz tichučko, aby sme sa neprezradili, dobre?
twoje jedyne oko. Oko, oko. A potem mi rumburak, rumburak tak nie. Buchał po chlamiczkę, poritkę. A potem zrazu nogi drewowiski opolamał prsty. A potem si ma čarcisko zobral na, hor- na rohy a hodil smrti rovno do náručia. A ona skoro prehotla potom ako mi to nebá do hlamičky, to nebá, to nebá, to nebá. Joj, deti, ja už nebudem nikdy okrádať žiadne rozprávky, ja to sľubujem. Tri koruky na hlavu. Jeden, dva, tri. Sľubujem, že už nikdy nebudem vykrádať rozprávky. Už je preč? Odišiel? A už sa nevráti? Nikdy ani na kolobežka, ani bez kolobežky? Sľúbil to, že sa už nikdy nevráti ani v prvnej rozprávky? Áno? Ty, ha? Tak keď to sľúbil... Počkaj. Keď to sľúbil, a že už sa nikdy nevráti a nebude vykrádané rozprávky. No ja som nejaký zmetený, čo bolo ďalej? Tak môžeš bývať. No už nebolo nič, si myslím. Ďalej už nebolo nič. Ja to už nebolo nič a to znamená, že sa môžeme konečne nájsť. Ja už si veľmi hladný, celý deň som nejakal. Môžeme sa nájsť, ty hladný. Lebo sme celý deň putovali a ty čavy a dozreli, však putrám. No počkaj, ale no. Nemáme vajíčko. Nemáme vajíčko? Upočené. PC, upočené PC. Ľudia sa aj vy nájste, vyťahnite z desia, poviem vám nejaký. Ja nemám nič! Nemáte, tak som možná aj ťa, ako si nemáte. Ľudia sa možná aj ťa, ako vám hlavne. Na druhý deň sa Vance s kamarátmi pobralo vandrovať ďalej. A možno vandrujú ešte aj dnes, takže keď si budete chcieť na pomôcť odkusnúť z malička, alebo si z neho urobiť praženičku, vždy sa ho najprv opýtajte, či sa nechce vybrať na vandrovku.
hej, decka, tak my máme aj džusy, kľudne si chodte dať do kutra, my vám to nalejeme, alebo vyhrávame alebo niečo. A ak vám je tu dobre, tak sa vôbec nemusíte ponáhľať domov. Príde teraz taká teta, volá sa Lizzy, je hrozne fajn. Ja som počul, že tu máme nejaké deti, ktoré hovoria po anglicky. Máme? Lizzy je z Anglicka. Lizzy je z Anglicka, ale vie aj po slovensky. A rada sa s vami deti s vašimi deťmi zahra. Máme kopec pastelierek a pečiatok a všetko možná. Takže poďte si tam, čo si tam, poďte si tam. A fotka, poďte si tam.